Pokiaľ ide o Euroval, my ho schvaľujeme alebo ratifikujeme v takej podobe, v akej je. Eurovalu a jaký je postoj strany Smer a vás? Buď zajtra večer, alebo najneskôr v piatok bol Euroval a súvisiace zákony schválené. Nejaké podmienky, ktoré sa týkajú vedenia parlamentu, lebo hovorí sa tu o tom, že by mohol byť pán Sulík Pokiaľ ide o Euroval, my ho schvaľujeme alebo ratifikujeme v takej podobe, v akej je, pretože Iveta Radičová nič nevyrokovala. Sú to dohody nejaké možno ďalšie podmienky len na...